Ešte pred začiatkom videa by som sa chcel poďakovať všetkým ľuďom, čo majú zakúpené členstvo na tomto kanáli. Ďakujem pekne za podporu, užívajte si vaše výhody, no a vy si užite video. Idem po puk. Máš? Krásne, krásne, bráško. Pre bránku. Mám? Tyčka! Opa. Skús. Dobre si získ. Hej! Ničiť! Skús. Vyskúšaj. Vyskúšaj, nám ide. Ja to ešte takto oklepem ho. Poď, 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 na mi. Ide ďalší. Nevadí, bráško? On ma chce ničiť, že ten gáži? Tak počkaj, ja to vyrieším. Ja to vyrieším! Ideš po speedík? Počkaj, bráško. Bráško, chytil som to. Krásna, krásna, poď. Nice. Škoda, že mám na to narať tak 2,5 hodiny do p***y. Vyskúšaj dačo? To úplne nie. Dobre, ty si to tiež zahral, ale jak profi. Je to profi. Je to dobré, je to dobré, hopa. Čo mám spraviť? Ja sa normálne prenajmem nejakého trénera Fortniteu a to bude dobré video. Prenajal som si Fortnite trénera a bol naučil Rocket League a bude spieť, že F-kom dá schody. Takže dobre, a čím bloknem bránu? GOL! Chlapci. Mňa si po speedík, krása, mám ho. Mám. Tak nemám, lebo proste... Šupi, nice. Ešte ja tohto. To čo sa mi vyhol? Dik. Brško, brško, veď si mal povedať, mám. Brbejar, brr. To vystreli, no tak toto tak je strela, bráško. Tak moje strely sú nie, že strely, ale šupy bomby. Vidím. No zase. Ale to prečo som netra... A dosť. Odteraz trafím všetky lopty, čo na mňa pôjdu. Všetky, do jednej. Do jednej a do dvoch? Počúvaj ma, prečo doteraz, keď sme hrali, tak to bola pohoda a zrazu... Toto je akýsi zaujímavý server. To je serverom, jednoznačne to je serverom. To nie je tým, že mi to nevie trafiť, to je serverom. Zlý server. Máš? Počkaj, ja ho zničím. Opa, bráško, milé. Á, to nevadí, vieš, loptu mi je treba, ja potrebujem ho zničiť. Á, chytiť samozrejme, aby sme dostali gól, samozrejme. To je tiež prvorada vec, ale na druhom riadku. Bráško, ak to tu bude rána jazdila, podraj sa. Počkaj, idem ho šmiknúť. Nie, vidíš tú šupu? Dobrá. Počkaj, ja sa skúsim troška, alebo tohto možno. To čo on urobil? Víš, ak vydriftil? Normálne sa mi vyhol ako Tom a Jerry, chápeš? Dobrá. Bráško, mám, nie. Ja tu mám ako predbranu, ja vedie, jasne, že ho máš, bráško. Ale prečo to asi... Počúvam, ma táto normálne hraje proti nám. Vždy všetko je na našu bránu. Vždy. Official vždy. Počkaj. Mám. Bráško. Skúš dačo? Ešte, poď. To bola uzemnená. To bola bomba. Počkaj. Nice, dobrá. To som dal ja? Veď za to, som si myslel, že nie, bráško. Ideš ty po loptičku, lebo ja som veľmi ďaleko od tejto veľmi zábavnej guľatej objektu. Tak samozrejme jasné, že ja teraz pôjdem po tú loptu, zoberiem si to na speedy krásne. Ty máš kotúč, ale nemáš, ja vyskočím a dám gól. GÓL! Legend. Alebo hráme proti horším hráčom, než som ja, čo už je dosť pohľad. Ale to je ťažko byť horší než ja, kámo. Jak sa dá byť horší než ja? Mám 3 góly, nikto nemá gól, iba ja mám 3 a proste... A proste hrám jak šrot. Jak ja môžem mať v tejto hre 3 góly mi povedz, to je nemožné. Official nemožné. Skús, dačo, vyčarovať. No asi toto som úplne nemal na mysli. Bráško, to bol dobrý odpich. A jeho odpich nejak sa ti dá. Ale, a dosť. Jeho? Jasné, bráško, je na to. Dobro. Počkaj, benes nitro. Mám. Krása. Nie! Ja som to myslel, official miss. Skús dačo, vyčarúvať. To som fakt dal gól iba ja. Ježišmaria. Aha. Za koľko to zmením? Opováž sa. Nice. Ježišmaria, to je free, to je ľahká hra toto. Ježišmaria, kto to vytvoril? Psyonix, či jak sa volajú tí šupiny. Normálne kaprie šupiny. 69, čo som dostal? Počkaj, Rocket Pastier. Nice, a čo som dostal? Nič? To je jak možné? Divizia, Platina 1, originál top player of this game. Či vieš, že ja
ktorý udrží nás už nad nami. Chcel som nájsť záchranný pás, ktorý udrží nás. Jak to je za pár dní? Či? Yeah versus Le Cafre Belle. Very good job guys, let's freaking destroy these sheets. No. Because we are better, alebo možno aj máme... Chytím to! Nie, ošupal ma takto! Ošupal ma jak banán. To je šupík! Počkaj, ja som hodil do tej strely omylom. Ale to je čo, mi povedz? On je normálne šupík, pozri sa. Ty si tiež hodil teraz do ňa. Za pár dní. Krásna strela, počkaj! Môj zlatý, troška si treba pozrieť, čo je za tebou. Má môj zlatý, nevadí bráško. Gól! Prečo nedáš gól? Čakám na niečo. Normálne, ja tam urobím takú gólovú šancu. A ten šupík, originál. Dám! Dal som gól. Ja, ty Na čo som ich nič nemajme zaujímal, vieš len tak? Neviem, ale ja som myslel, že to chytím nejak. Vieš o tom, že máš 2 skóre za pol minútu a že 4? Seš si viedom téhle z tej situácii, ktorá sa momentálne deje na tomhle serveru. A ty môžete, kde mám gól? Čo ti? Ja za vlastne, ešte niekto? Poďme sa na tú krásnu situáciu, veľmi šikovný gameplay tohto chlapca. Sice nie som o nič lepší, ale jednoznačne veľmi krásne zahrané v našom podaní. Mám to! Braško. Lukáš? Á, som nabejtil. Krásna! Skórujeme a vyrovnávame stav zápasu. A proste tento Luka je YouTube veľmi šikovný muž, ktorý vyhral už turnaj, takže samozrejme gratulujem mu, ale bohužiaľ na nás nemajú nádej, takže bohužiaľ. My sme sice outsideri, ale veľmi šikovný, takže určite máme jednoducho náskok nad týmito chlapcami, ktorí bohužiaľ skórujú. Ani náhodou. Ty si dal gól? Nie, skipni to rýchlo, vedia, ale to on trafil, vidíš, a spiatočku dal. Ty si jebli normálne, ja si dobre chytol, a nie. Vedia, ale nechápeš, že to máš chápať? Že to proste on to spiatočkou, on to spoilerom dal. Videl som. Hopa. Ja neviem takto proste od tej steny sa odraziť a nejak vyspidovať sa. Viem, že Smilo to vie, ale ja nie som bráško na takej úrovni. Ani nápad. Ja som taký, že viem aspoň držať plyn, brzdu a driftovať viem ešte troška. To je tak všetko, čo viem. Som troška. Sem tam viem aj vyskočiť. Nabúral! Tak ale toto je faul! Čo prečo nie sú žlté karty? Nespravodlivý futbal. Aha, toto možno trafím. Trafil som to, síce nie dobre, ale trafil som to. Nie, to chytím. To je brána. Udrží nás za pár dní. Aká je šanca? Chcel som nájsť záchranný pás. Toto je výhra, bráško, toto je vyhrať. Vyhrám. Poď, tak ale máme 3 minúty na 2 góly, poď, šup. Poď! Šup. Čakaj, 2. Ale to sa nemyslíte vážne, páni. Skús! Áno! Nice! Chlapci, 2 minúty 45 sekúnd na vyrovnanie, určite toto máme šancu vyhrať len z toho dôvodu, pokiaľ... Zanecháte like a... Takže samozrejmá vec je tá, že... Že tu nič nie je samozrejme, ale samozrejmá vec je samozrejme ešte tá, že to je samozrejme, takže jednoducho... Prehráme 3-4. Bráško, videl si ten odpal? To som sa učil. Mám nitro, ukradol som mu ho, nemá nitro, musíme toto skórovať teraz, bráško. Now or never. Nemá nitro, to je dobré nitro potom. Ale do prkna, to nedáme. Ja si dáme. Do dreva. Bráško. 1 minúta 44 sekúnd. Stav, 5-4, pre nich. Vieš čo? Poďme chlapci, poďme do toho. Hej, poďme do toho. Hej, poďme do toho. Hej! On mi zobral nitro, je to GG. On mi zobral nitro, vieš bráško. Nie, to GG, 30 sekúnd, kurva. Tomu ber bráško. Teraz alebo zajtra. Fú, zajtra asi nemám čas na toto. Poď, leď, kurva, to mala byť tvoja, šupák. To ja, ale ja, chápeš čo robí? To je úplný žumpík. Počúvaj. To či jebe, dám. GG, dobrá hra.
paradička. Nie, to už není nádej, 17 sekúnd. To som fakt, ja som piče normálne. GG, škoda zápasu, ale to predtým bol asi lepší. Piče, ja nechcem teda. Poďme, strážme sa. 17 sekúnd, máme na to. A či hľadím to dáme ešte. Počúvaj, teraz ideme obidva na rozohrávku, hodíme to na ich túto, vyho to do vzduchu, vypálim gól alebo naopak a ideme na to. Poď, aj ty, hýbaj. Ja to skúsim zastaviť na strede a ty tam poď. Musíme, vráško. Poď. Moja. Gól! Gól! Čo si jebe, ja som to dal! Ty to dal? No! Dal som rende, ty idiot. To nevadí. Toto mi nerozprávaj, bráško. Počkaj, ešte ideme vyhrať, bráško. Počkaj, ešte dám góla. Nie, chytaj. Dobre, a počkaj, ešte skúsime možno vyčarovať dačo? No, alebo je to na to už. Počkaj. Poď, skús, vy, alebo nie. Overtime, dobre, 6-6, toto je very napínavý meč. Rozhrávam si gumy na kolesách, rozhrávam si gumy. Aha, dva idú. Chytaj to. Nie, to mi nerozprávaj, prosím.